Ešte posledné malé úpravy. Marcel, sme pripravení? Áno, trošku zmetený, lebo nevedel, či ho voláme najprv na nejaké interview alebo niečo podobné. Skúter už má pripravený obulzívny kletný pás. Tak ale snežný skúter tu v Steel Arene a backflip svieti. Joysten Stenberg, Norsko! To je jasné, že Norsko, lebo musíte byť z Osla, aby ste skákali na snežnom skútri v Steel Arene na Hline. Tak toto už je blízko sci-fi. A nedaleko psychiatrickej večerne. Tak čo? Tešíme sa! Taco! Poďme! Dnes pri tréninku Joysten na chvíľku horel, respektíve jeho motor. Are you ready, Joysten? Lebo my pripravení sme, je tak? My sme pripravení! Tak poď! Poďme, Steel Arena, poďme! A čo by nám vymálo? Má to trošku čipnuté. Ste pripravení? A ideme! Tak čo je toto? Čo je toto? Tak dýchame zhlboka. A teraz aj kričíme poď! Neuveriteľné, čo sa tu deje. Čo sa ešte bude diať? Teda backflip nakladačka, žiadne voľné dobo. A poďme, Košice! Bolo jasné, že ešte nie, má na to malú rýchlosť. Je jasné, že tento pán môže mať dnes v Steel Arene len dve polovy. Tu nás veľmi sklame, alebo veľmi poteší. Je to na ňom tak trochu aj na nás! Skúste na pole! Hej! Úžasné. Košice, je to len na nás. Či sa heceme spoločne na Joysten na backflipa. Joysten už ale poď! Už sa asi posmíra, nie? Dolie vodu do ostrikovača. Čo sme sa dozvedeli? Ani Superman nie je sranda na takomto stroji, aspoň malý potlesk. Tak čo? Sme pripravení! Joysten Stenberg. Košice, sme pripravení! Tak ja verím, že aj Joysten je pripravený. Teraz to dáš! Nedaj. Tak ešte jeden. Poďme, povzbudíme, vyhecujeme Joystena!
OK, dobre, slúbil. Ako vec si teda ešte jeden. Ale viete aj viac, toto je jedno z mála podujatí, odkiaľ odchádzajú mimoriadne unavení aj diváci. Ja to chápem, ale dajte mu ešte trošku svojej energie! Každý jeden z nás dá vedieť, že chce ešte vidieť jeden backflip na snežnom skútri v podaní Joystena Stenberga z Morska! Košice Power! Mám pocit, že Joysten neverí, že to chcete vidieť, tak čo chcete vidieť? Skúsme si opäť svoju stranu, teda akým spôsobom žije, a nie, na to teraz nie je čas. Tak poďte!